Ahojte, vítajte pri novom videu a dnes som si opäť pre vás pripravila líčací tutoriál. Verím, že vás to bude baviť, že si pri tom oddychnete. No a ja bez väčšieho okecávania sa pustím rovno do toho. Ja by som v dnešnom videu chcela tvoriť so značkou Beriem, pretože ako iste viete, ak ma sledujete, tak Beriem je fantastická značka, majú skvelé produkty. Vrelo odporúčam ich palety na oči a mám tu na nádielku nových paliet, takže verím, že sa vám toto video bude páčiť. Ja som si všetky tieto palety nechala ešte zavreté, ako môžete vidieť, tak mám ich v obaloch. Mám tu na aj nejaké ďalšie produkty. Čo sa mne teda na značke Beriem veľmi páči, je to, že je to značka, ktorá je vegánska, je cruelty free, netestujú na zvieratách, je to doslova taká tá moderná, dobrá značka. Ak si chcete nájsť dekoratívku, ktorá bude mať doslova takéto moderné a progresívne myslenie, tak toto je práve tá značka. A budem teda začínať s týmto primerom, ktorý sa volá Pixi Skin Blurring Beauty Elixir. Má to veľmi chutné balenie, takto vyzerá samotný ten primer. A má to vnútri teda aj pumpičku. No a budem si nanášať primer priamo na pleť. To je taký veľmi ľahučký krémik. Dobre sa to vsakuje do pleti, dobre to tú pleť pripraví. Malo by to teda aj sťahovať pory a vyhládzať pleť. Ja musím teda skonštatovať, že tento primer je veľmi príjemný na pleti. Ozaj, že tak sa dobre vstrebáva, je to taký ľahký krémik, vôbec nezanecháva nejaký mastný alebo lepkavý film na pleti. Práve naopak, tá pleť je taká dobrá, vláčna a pripravená na make-up. Ja som si teda stiahla vlasy do copa, aby mi tu na ne nezavadzali. A poďme na samotný make-up. Mám tu na tento make-up, ktorý sa volá Fresh Face Foundation. Ja som vám tento make-up ukazovala aj v mojich obľúbených make-upoch za posledné obdobie. Je to make-up, ktorý je veľmi ľahučký. Je to make-up, ktorý obsahuje aróniu berry, vitamín C, kyselinu hyaluronovú. Vyzerá na pleti maximálne prirodzene a ozaj ten finish je taký zdravý. Tá pleť vyzerá veľmi rozjasnenie. Zároveň na pleti nevytvoríte žiadnu ťažkú masku. Takže poďme rovno na to. Ďalej budem používať tento korektor od Beriem, ktorý sa volá All Night Long, je to teda Full Coverage Concealer. Toto je korektor, ktorý má ozaj dobré krytie, čiže v kombinácii s takto ľahkým make-upom môžete dosiahnuť veľmi peknú pleť, pretože v podstate si zakriete len miesta, ktoré potrebujete. A ja s ním idem takto pod oči a troška si ho teda stiahnem aj takto nižšie. A pôjdem s ním aj na čelo, pretože mám tu na takéto začervenané miesta a to isté na brade. Ako môžete vidieť, tak tento korektor kryje ozaj brutálne, takže vôbec vám netreba veľa toho produktu. A najlepšie sa teda mne osobne rozpracováva s húbkou. A vtedy dosiahnem aj taký ten najkrajší efekt. No a teraz by som prešla na vec, ktorú používam veľmi rada a sú to práve tieto také konturovacie tyčinky od Beriem. Kúpite to spolu ako samotné duo a toto je teda Flawless Chills Cheek Contour Cream a toto je Flawless Chills Cheek Contour Cream, toto je teda rozjasňovač a toto je na kontúry. Veľmi dobre sa mi s tým pracuje, ozaj s týmto kontúrovacím produktom, respektíve s touto tyčinkou dosiahnete veľmi peknú pleť. Tá pleť vyzerá prirodzene, pretože tým, že dávate krémové kontúry, tak nie je to tak ťažké na pleti, vyzerá to prirodzenejšie a ozaj, že to drží celý deň. Čo mne sa s touto tyčinkou troška stalo to, že sa mi zničila a otlačila sa mi do vrchnáčika. A poďme na samotné kontúry. Ja túto tyčinku veľmi rada používam takto vyššie, nejdem s ňou priamo pod tú lícnú kosť, pretože chcem dosiahnuť ten taký vyzvihnutý liftingový efekt na pleti. No a veľmi dobre sa mi tieto kontúry zapracovávajú s týmto štecom od Jessup, je to teda Defined Buffer v čísle 103. Celú túto sadu štecov nájdete na stránke Makeup Bag. No a ja si to takto jednoducho rozpracujem. Môže sa vám na začiatku zdať, že ste si toho produktu naniesli veľa, ale ono, ak to teda začnete blendovať do tej pleti, tak ozaj sa to veľmi prirodzene rozmaže. No a ja si samozrejme ťahám túto kontúru takto smerom aj nahor. A ešte si tie kontúry jemne doplním aj na čele.
Mám prebronzovanú pleť, respektíve aj tak jemne prekontúrovanú a vyzerá to ozaj super. Pekne to splýva s tou pleťou, tie kontúry sú veľmi jemné, sú prirodzené, sú zapracované do tej pleti, čiže vôbec na tej pleti nesedia. No a ja teraz budem používať takúto multifunkčnú tyčinku. Toto som dostala v rámci jedného balíčka ešte skôr a musím sa priznať, že tie odtiene sú veľmi pekné a pri takom krémovom kontúrovaní tie farby vyzerajú ozaj super. Je to taká multifunkčná tyčinka, ktorú môžete použiť na pery, na oči a takisto aj na pleť, respektíve na tvár. No a ja to takto jednoducho naberiem priamo z ruky. Budem to robiť s takýmto precíznejším okrúhlym štecom. Mám nabratú lícenku a idem s ňou priamo do toho bronzera. A ešte si zoberiem opäť tento štetec a celé to do seba prepojím, troška to rozmažem, nechcem sústrediť veľmi veľa farby tu na začiatku lícnych kostí, ale skôr to rozmazávam smerom nahor. Toto robí teda veľmi pekný efekt. Akože človek by si povedal, že takáto blbosť, ale funguje to fantasticky. A mám pocit, že teda aj tie odtiene navolené v tejto škále sú veľmi pekné, pretože sú také prirodzené. Celkovo tie kontúry a líčka, ak robíte krémovým spôsobom, tak vám na pleti vydržia dlhšie a takisto vyzerajú oveľa prirodzenejšie. Takže mi sa troška prehrial foťák, čiže som si dala menšiu pauzu. Každopádne doplňala som sa len kontúry na nose, jemne som si prepudrovala pleť a opravila obočie, to je celé. No a prešla by som teraz na pamletky. Prešla by som teraz na paletky, ktoré som vám už ukázala na začiatku a tieto palety sú krásne skvosty. Ja sa z nich strašne teším, pretože beriem ma ozaj fantastické palety. Ja mám doma už niekoľko a každá jedna mi maximálne vyhovuje. Poďme si ukázať jednotlivé odtiene, ale čo by som teda chcela povedať úplne na začiatku pri týchto Wildlife paletkách, je to, že kúpou týchto paliet podporíte ohrozené druhy zvierat, ohrozené druhy takisto motýľov, včiel a podobne. Mne sa celkovo strašne páči tá filozofia a to myslenie, ako je nastavené Beriem, pretože oni ozaj sú veľmi inovatívni. Ich palety sú recyklovateľné, odstránili z... Nie sú teda 100% recyklovateľné, ale chceli by sa k tomu dostať. Každopádne oni odstránili zrkadielka, odstránili magnety a všetky nerecyklovateľné časti. Ja sa teraz snažím rozlepiť. Takto vyzerá táto Butterfly paletka. Pozrite sa na tie nádherné modré odtiene. Toto si myslím, že je krása. Celkovo tá pigmentácia a tá skladba farieb ma veľmi baví v týchto paletách. Môžeme prejsť na túto druhú paletku, ktorá sa volá Beetle a táto obsahuje trošička také teplejšie odtiene. Ako môžete vidieť, tak opäť táto skladba farieb je taktiež veľmi zaujímavá. Ja som si schválne vybrala takéto farbnejšie verzie, pretože tých nude paliet mám doma ozaj veľa a chcela som vyskúšať niečo také farbnejšie. No a samozrejme, mne by srdce nedalo, ak by som si teda nevybrala aj túto paletku Nude Neutral Rich, ktorá obsahuje neutrálne nude odtiene, ale v takej sítejšej a bohatšej verzii, takže poďme si ju spoločne otvoriť. No a takto vyzerá táto paleta vnútri, akože pozrite sa na to, toto je nádhera. Ja si dám preč aj túto fóliu, aby ste to mohli vidieť plnej kráse, ale tak tieto odtiene, to si myslím, že bude úplne ideálne na jeseň, na zimu, pretože je to ozaj také bohaté, síte. Tie odtiene sú nádherné. No a ja som teda rozmýšľala, že s ktorou paletou dnes vytvoríme líčenie. Pôjdem teda do tejto paletky Butterfly, ktorá obsahuje fialové a modré spektrum. No a poďme teda rovno na to. V prvom kroku si nanesiem svetlú bázu, pretože tým, že budem pracovať so svetlejšími odtieňmi, tak chcem podporiť tú pigmentáciu. A toto je výborný krok, ak si chcete naniesť svetlé, také pastelové odtiene, tak na to, aby vám tá farba oveľa lepšie vynikla, tak sú fantastické práve takéto biele bázy pod očné tiene.
A ja ako prvé budem používať tento taký najsvetlejší odtieň, ktorý sa volá Marsh. Túto takú svetlú lila fialovú farbu. A budem si ju dávať s takým menším štecom priamo do ohybu. Pozrite sa, ako je to krásne pigmentované. Ako môžete vidieť, tak túto farbu tak načupkávam a vklepkávam. Ak chcete dosiahnuť takú najkrajšiu intenzitu pastelových farieb, tak začnite s takýmto postupom a až potom to blendujte. No a takto nejako by to mohlo aj byť. Teraz si zoberiem blendovací štetec a idem začať rozmazávať tieto okraje. No ale tak toto sa prenáša úplne fantasticky. Strašne sa mi páči tento taký svetlúčky lila odtieň. Nádherné. Teraz pôjdem do tejto fialovej odtieň, ktorý už má v sebe odlesk a ja ho budem nanášať takto do vonkajšej časti. Tak ale toto je krásny odtieň. A to isté do vnútornej. Snažím sa nechať si v strede také jemné miesto. Poďme teda do stredu viečka a budem tam dávať túto takú bledozelenú farbu, ktorá sa volá Crayling. Nádherný je ten odtieň. To je niečo medzi tyrkysovou a zelenou. Budem si to nanášať na takýto plochý štetec. Takto priamo na stred. Musím povedať, že toto sa mi veľmi páči a už konečne začalo u nás taktiež svietiť slnko. Začali tu troška spievať vtáčiky a ja som z toho veľmi rada, pretože do tejto takej pochmúrnej doby, ktorá tu bola, je toto pre mňa veľmi taký pozitívny moment a mne to prináša veľkú radosť počas dňa. Je to teda úplná maličkosť počas toho dňa, no mne to strašne prináša taký vnútorný pokoj. No a túto farbu, ako môžete vidieť, nanášam priamo tak. Tie tieňe sú fantastické. Akože úplne som sa zamilovala do tejto palety. A takisto na tejto strane si na strede vytvorím taký menší halo efekt. Veľmi dobre sa mi pracuje teda aj s týmto štetcom, hoci je to taký menší blendovací štetec, tak dobre sa tie odtiene prenášajú. Ozaj, že vôbec tam nepotrebujete nejak do toho tlačiť, alebo nejak to neopadáva. Všetko drží tam presne, kde to dáte, čo je teda úplne super. A to je pritom fialový odtieň, ktorý je dosť náročný na výrobu, pretože tie fialové a modré pigmenty sa vyrábajú úplne najťažšie. A preto častokrát majú aj tendenciu robiť fľaky. No a ja si myslím, že takto by som to mohla nechať. Skúsim ísť do tejto zelenej ešte s prstom. Chcem vidieť, ako veľmi viem tú intenzitu podporiť. Nádherný je ten odtieň. Ok, ja si myslím, že môžeme ísť na spodnú líniu a budem si brať taký menší štetec. Môže byť aj niečo také. A pôjdem s touto svetlou farbou aj na spodné viečko. No a presne do stredu si dám aj túto svetlú farbu. No a zoberiem si aj takýto malý precízny štetec a ten tieň si dám takisto, ako som to teda nanášala na horné viečko, čiže do vonkajšieho aj do vnútorného kútika.
Nemusím na to vôbec tlačiť, idem s tým úplne jemne. Nechcem to mať nejak extra prehnané. A takto by som to teda aj nechala. Idem si naniesť linky a hneď som späť. Okay, takže ja mám nanesené linky a musím povedať, že dnes to bol boj, pretože nemám tu na svoju obľúbenú linku, takže som troška tak experimentovala a troška tak bojovala s inou. Každopádne idem si naniesť maskaru a mám dve maskary odberiem, ktoré vám chcem ukázať. Ako prvá je táto Showgirl Extra Volume Black Mascara, ktorá má kefku z prírodných štetín. Tá kefka je dosť veľká, robí pekné zahustené myhalnice a ozaj tie myhalnice sú také výrazné. Práca s touto maskarou je úplne jednoduchá. A druhá maskara, ktorú vám chcem ukázať, je táto, ktorá sa volá Featured Length maskara. Obe tieto maskary majú taký ťažký kovový obal, ten obal je veľmi príjemný, takto na pocit, nie je to taký lacný plast, čiže toto sa mi veľmi páči. A táto maskara má naopak silikónovú kefku. Tu mám špinavú ruku od linky. Tá kefka má veľmi také malé, precízne štetiny a viete z ňou vytvoriť extra dĺžku. Mne sa s touto maskarou pracuje výborne a je skvelá na spodné myhalnice. No a ja začnem teda takto, že začnem s predĺžujúcou maskarou a ešte potom si doplním jednu vrstvu objemovej a myslím si, že tie myhalnice budú vyzerať úplne super. Mne sa troška teda aj zlepili od linky, keď som si ju nanášala, pretože som si nanášala klasickú takú tú linku s aplikátorom, nie so štečekom. Takže ja mám nanesenú jednu vrstvu maskary, ako môžete vidieť, tak tu sa mi stala taká nehoda, že som si rovno s maskarou ďobla sem. Čakám, kým mi to zaschne, aby som si to mohla zotrieť, aby sa mi nepoškodili tiene, pretože mám pocit, že dnes sa mi podaril ozaj skvost. Milujem pastelové odtiene na očiach, aj keď sú to odtiene, ktoré sú skôr také na fotku, na video. Nie je to úplne na bežný deň. No a nanesem si teda ešte jednu takú úplne tenkú vrstvu z tejto objemovej maskary. Stále, ak si teda nanášate dve vrstvy maskary, tak si nanesete tú druhú vrstvu až vtedy, keď vám úplne zaschnú tie myhalnice, aby sa nestalo to, že sa vám to všetko zlepí dokopy. K tomuto líčeniu si viem predstaviť aj nejaké také výraznejšie myhalničky umelé. Každopádne ja ich dnes lepiť nebudem. A takto by to teda mohlo aj ostať. Ja si ešte tak jemne prebehnem tie črty tváre s touto paletkou Velvet. A tu nás sa nachádza bronzer a lícenka. A len veľmi jemne si do toho ťuknem, pretože toto je ozaj maximálne dobre pigmentované. A len takto jemne doplním a podporím ten bronzer, ktorý sme už na pleť dávali. No a to isté platí teda o tejto lícenke, toto je taká rúžovkastá prírodzená farba. Tak to by to teda mohlo aj ostať. A v poslednom kroku si nanesiem rozjasňovač s túto takú svetlúčku farbu. No a to líčenie by teda bolo hotové. Čo sa týka pier, tak ja mám na perách iba obyčajný transparentný lesk od Beriem. Ale môžeme si ukázať aj tento lip oil, ktorý mi prišiel v balíčku. Je to teda Oil Infused Lip Gloss. Môžeme si ho spoločne otvoriť, lebo ja to mám všetko ešte pozatvárané. No a ja som si tie pery jemne prekontúrovala s takou telovou kontúrkou. Myslím si, že ak toto nanesiem v tenučkej vrstve, tak by to nemalo byť rušivé s týmito tieňmi, pretože ozaj to má len takú jemnú, doslova až transparentnú farbu. Takto teda vyzerá tento olejček. Je to veľmi príjemné a komfortné na perách. Je to také ozaj jemnúčké a dosť dobre to vyhládza tie pery. Myslím si, že to bude fajn na bežný deň, na hodenie do kabelky, pretože mám pocit, že toto na perách nejak extra dlho nevydrží, ale robí to ten taký veľmi dobrý hydratovaný pocit. Nie je to vôbec lepkavé. Myslím si, že fajn. Si predsa len zmením rúž a zvolím k tomu takú svetlejšiu rúžovkastú farbu. No a takto by som to teda nechala. Mám pocit, že tie pery po tom olejčeku sú také zhydratované a také viac napumpované, prekrvené. Nie sú teda vyštípané, ale ozaj sú také vyhladené. Poďme si zhodnotiť celkové líčenie, ukázať si nejaké close-upy, zoomy a povedať si ešte pár slov k týmto paletkám. No a ja musím teda skonštatovať, že tieto palety sú ozaj fantastické. Milujem od nich ako neutrálne odtiene, tak aj tieto farebnejšie a tieto pastelové farby. Ja som z toho úprimne veľmi unesená.
Ak by ste si chceli zakúpiť niečo od Beriem, tak rozhodne odporúčam pozrieť sa na tieto paletky, pretože všetky obsahujú tak krásne odtiene, že je celkom problém si aj vybrať. Naozaj vyhovuje ako ten make-up, takisto aj tie kontúrovacie tyčinky, maskary a všetky ďalšie produkty. Dajte mi určite vedieť v komentári, čo od Beriem už máte doma, alebo čo by ste teda chceli vyskúšať. Dúfam, že vás toto video bavilo a zároveň ďakujem krásne, že ste si na mňa našli čas a že ste si ho pozreli. To je už z mojej strany všetko, ja sa s vami lúčim, prajem vám ešte krásny zvyšok dňa, večera, podľa toho, kedy to pozeráte, a teším sa na vás na budúce. Ahojte.